Čus, moje meno je Ďusko a ja vás vítam pri mojom ďalšom videjku. V tomto videjku sa budeme rozprávať o Mikuláši. Mikuláš je sviatok, ktorý sa oslavuje 6. decembra. No, 5. decembra je prvý spôsob, že večer, asi o polnoci, možno trošku skôr, nám Mikuláš dá do topánok sladkosti, niekedy uhlie, niekedy zemiaky, podľa toho, ako sme poslúchali. Druhý spôsob je taký, že večer 5. alebo 6. decembra sa deti alebo dospelí prezlečú za Mikuláša, čerta a anjela. Čert, keď bude už pri dome, začne triasť tou reťazou, Mikuláš spraví ho, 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 ho. A deti, ako ináč, sa budú báť čerta a začnú plakať. No vtedy má čert buď tú úlohu ho nejak rozveseliť, alebo ho nechať. Ten druhý spôsob je najlepší. Na tento spôsob som sa dala ja. A ešte som vám zabudol povedať, v tomto spôsobe je takto. Príde Mikuláš, akože bude čítať z knižky hriechov, aké majú hriechy tie deti, a tie deti majú niečo zaspievať, aby dostali sladkosti. Keď nezaspievajú, dostanú uhlia alebo zemiaky. Škoda tých uhlí a zemiakov. Škoda. Ale čo už. Srad na zemiaky. Trochu zapadnáči. Trochu zemiaky. Dobre. No. Sladkosti rozdáva buď Mikuláš, čert alebo anjel. Ale skôr to rozdáva anjel, lebo Mikuláš drží knižku, akože číta, a tí dvaja sú jeho poskokovia. No, to je tak. Tento rok by som asi išla ja koledovať, ako dneska je už 4. Tak 4. No, neviem. Tak by som išiel aj ja 5. koledovať, a bol by som čert. Už to máme aj dohodnuté s kamarádmi, takže sa veľmi teším. Takže toto bolo strašne krátke video. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite zanechať like a odber. Ak sa nepáčilo, tak napíšte do komentárov, čo sa vám toto nepáčilo. Tak